Liturgia je najvznešenejšia činnosť, aké je človek schopný. Rozumom dokáže pochopiť úžasné veci, dokáže obdivovať krásu prírody, umelecké diela, ale cez liturgiu dokáže žiť v osobnom spojení s Bohom. Na to, aby sme prežili liturgické slávenie s čím väčším úmyslom, je potrebné rásť vo vzťahu ku Kristovi, ale ono sú to ako spojené nádoby. Vzťahom človek viacej chápe liturgiu a liturgiou zase vrastá do čoraz osobnejšieho vzťahu s Bohom. Koncilový dokument o liturgii hovorí, že liturgia je vrcholom, ku ktorému smeruje činnosť cirkvi a zároveň prameňom, z ktorého prúdi všetka jej sila. Z tejto myšlienky jasne vyplýva súvislosť medzi slávením liturgie a kresťanským životom. Zároveň tu ale zaznieva aj ďalší rozmer, že cez liturgiu Ježiš Kristus hovorí jednak zhromaždeniu ako takému, v ktorom je prítomný, ale najmä hovorí cez Sväté písmo, preto to, samozrejme vo viere, možno nazvať každú účasť na Svätej omši osobným stretnutím s Ježišom, ktoré je neopakovateľné. Hoci posvetná liturgia je predovšetkým uctievaním Božej velebnosti, je aj bohatým prameňom poučenia pre veriaci ľud. Lebo v liturgii sa Boh prihovára svojmu ľudu a Kristus ešte stále ohlasuje evanjelium. A ľud odpovedá Bohu spevom a modlitbou. Je to najvznešenejší prejav bohopocty a v tom je veľkosť človeka, že dokáže sa predstaviť pred Boha, pochopiť jeho majestát a oslavovať ho. My sme niekedy viacej sústredení, niekedy menej, alebo tak sa vieme vložiť do toho, čo v liturgii zaznieva. Ale čo je podstatné, tak cez liturgiu sám Ježiš Kristus, on ju slávi. Nielen my jeho oslavujeme, alebo prichádza k nám, ale on je spolusláviaci a prihovára sa spolu s nami, za nás a spolu s nami k nebeskému Otcovi. Pri liturgii jednak sa dozvedáme, ako máme žiť, najmä cez liturgiu slova, a zase cez Eucharistiu čerpáme silu, aby sme to dokázali žiť. V Evanjeliu príkaz milovať svojho blížneho, v Eucharistii sila, aby som toho blížneho dokázal milovať. Preto je tu to nerozdielne spojivo a zase život nám pomáha plnšie sláviť liturgiu a liturgia žiť kresťanskejšie vo svojom prostredí. Liturgia nie je udalosťou len pre tých, ktorí sa na nej bezprostredne zúčastňujú, ale je do nej zapojený aj celý vesmír a celé dejiny. Cez dary chleba a vína je tu zastúpené celé stvorenie, ktoré oslavuje Boha. A potom je to aj stredobod dejín. Celé biblické dejiny sa sprítomňujú. Dejiny ľudstva, to, čo ľudia v dnešnej dobe prežívajú. Spája sa tu minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Teda aj v tomto takom hlbokom význame liturgie je naozaj stredobodom života cirkvi a stredobodom života kresťana. Dnes sme si samozrejme stihli o liturgii a osobitne slávení Sv. Omše
povedať iba pár myšlienok, ale v nasledujúcich častiach relácie Svätá omša zblízka sa postupne vrátime podrobne aj k tomu, čo sa týka priestoru slávenia, liturgických predmetov a najmä potom z kroka na krok celej Svätej omši. Dovtedy vás chcem, milí diváci, pozbudiť, aby ste si to, čo sme si povedali, tak aplikovali na chrám, do ktorého vychodíte, všímali si ostatné kostoly, aby aj toto vám pomohlo potom prežívať Svätú omšu živšie a hodnotnejšie.